A fašisti milí, ja som doteraz mal trošku výčitky svedomia pri vás hovoriť fašisti. Odteraz vám inak hovoriť nebudem. Lebo to, čo ste včera spravili, že zneužijete postihnuté deti na to, aby ste tu propagovali vašu fašistickú odpornú ideológiu, s tým ste prerazili posledné dno, ktoré tu bolo. Žiadne zľutovanie nad vami. A ešte to budete prezentovať, že to bola náhoda? 1488? Matematiku mám rád. Mohlo to byť od 0 do 2000. Trafiť akurát číslo 1488, fašistický symbol, je náhoda 1 ku 2000. To hovorte tomu, čo senožere. Ste odporní fašisti. A urobím všetko preto, aby ste tu na budúce neboli. A veľmi sa hanbím za to, že títo ľudia s vami kolaborujú. Aj v tomto návrhu zákona. Že vám umožňujú, aby na budúce ste tam vládli. A budeme otvárať oči vašim voličom. A poprosím aj všetkých vás, nebojme sa fašistov nazývať fašistami. Budeme im hovoriť pána Kotlebu? Nie, fašistu Kotlebu. Budeme im hovoriť, že ľudová strana, naše Slovensko, v čom to je ľudová strana? To sú odporní fašisti. Včera zneužili postihnuté dieťa na to, aby propagovali fašizmus. Ľudia, prosím vás, pamätajme sa. Vy sa, prosím vás, pamätajte. Odložte hlasovanie o tomto návrhu zákona. Iba im pomáhate k tomu, aby mali fašistu za župana v Banskobystrickom kraji. Ľudia, prosím vás, aj voliči tejto fašistickej strany. Spamätajme sa. Čo dobre nám priniesol fašizmus? Čo nám pomôže? Aké riešenie predložili? Čo tu pred rokom hovorili, ak oni vyčistia Slovensko od tých cigánov? Kde ich vyčistili? Koľko návrhov predložili? Predložili návrh, aby išli malí Rómovia z tých osád, aby išli do škôlky, aby mali šancu sa chytiť v živote, aby z nich boli možno smetiari, robotníci alebo inžinieri. Predložili nejaký návrh, ktorý by pomohol reálne tento problém riešiť. Neurobili za ten rok nič. A veľmi ma mrzí, že po schválení tohto, že ste zrušili druhé kolo, už pri 3 výboroch vás podržali páni z koalície. Zrejme je to jednoducho biznis, ktorý ste s týmito ľuďmi urobili. Obchodujete s fašistami. A za to by ste sa mali hanbiť. Schválili ste im jednokolové voľby, ktoré im veľmi vyhovujú, a pri 3 kľúčových hlasovaniach na výboroch. Napríklad pri hlasovaní o tom, či tam sa bude prerokovávať rozkrádanie pri našom predsedníctve VÚ. Pri tomto hlasovaní napríklad vás podržal jeden z fašistov. A vám to vyhovuje.